Smiech. Každý ho pozná. Stačí vtip, nešikovný moment alebo nečakaná hláška a zrazu sa smejeme. Ale zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo sa v skutočnosti deje v našom tele, keď sa smejeme? Dnes sa pozrieme na to, ako smiech ovplyvňuje náš mozog, svaly a dokonca aj zdravie. Keď počujeme alebo vidíme niečo smiešne, náš mozog okamžite reaguje. Aktivujú sa viaceré časti mozgu naraz, napríklad limbický systém, ktorý riadi emócie, a prefrontálna kôra, ktorá analyzuje, čo je na tom vlastne vtipné. Vtedy sa spúšťa reakcia, náš mozog vyšle signál na uvoľnenie endorfínov, chemických látok, ktoré spôsobujú pocit šťastia a uvoľnenia. Preto sa po dobrom smiechu cítime tak dobre. Smiech nie je len o mozgu. Zapájame pri ňom viac ako 15 svalov tváre. A ak sa smejeme poriadne, pracujú aj svaly v hrudníku, bruchu a dokonca aj v ramenách. Naše plúca sa roztiahnú, zrýchli sa dýchanie a krátko na to sa zvyšuje aj srdcová frekvencia. Je to takmer ako mini tréning. A ak sa smejete naozaj silno, môže sa spustiť aj slzenie očí, začervenanie tváre a dokonca krátke zadržanie dychu medzi výbuchmi smiechu. Smiech má pre naše telo množstvo pozitívnych účinkov. Znižuje hladinu stresového hormónu kortizolu. Posilňuje imunitný systém. Zlepšuje krvný obeh a znižuje krvný tlak. Dokonca môže zmierniť bolesť vďaka endorfínom. Vedci zistili, že pravidelný smiech môže prispieť k dlhšiemu a kvalitnejšiemu životu. Preto sa hovorí, že smiech je najlepší liek. Takže na budúce, keď sa budete smiať, spomeňte si. Vaše telo práve prebieha skutočný festival aktivity. Smiech nie je len príjemný, je doslova životne dôležitý.